Zdravím priatelia, kamaráti. Takže posielam vám video z Trenčianskeho mosta. Možno aj o tom moste, o ktorom sa spieva v tej pesničke na Trenčianskom moste. Rastie, bla bla a bla bla bla. Keď som bol malý, som si ho ešte pamätal. Ale o tom som nechcel, o svojich hudobných nadaniach a iných neduhách môjho života. Chcel som mať poslať videjko, ako to teraz momentálne 16.2. cca okolo nejakej 3:30 vyzerá v Trenčíne. Husto nám tu sneží a vyzerá to tak, že sa zima vrátila a nechce sa aj stadiaľ to odísť. Ale je to krásne. Aspoň keď je človeku ešte teplo a niekde spoza okna pije horúci čaj s čím chce a pozerá sa na túto zasneženú nádheru. Tak sa majte krásne a urobím video aj z Prievidze, kde sa práve chystám do najlepšieho mesta na svete. Čauko, ahoj!